Čo vlastne meriame na Dňoch zdravia a na rôznych festivaloch, ktorých sa zúčastňujeme? Tak máme náš systém na to, aby ľudia mohli získať určitý pohľad do svojho vnútra, ktoré bežne nevidno. To znamená, že ako prvé robíme stav ciev a stav stresu v organizme. Sú to parametre, ktoré vypovedajú hodne o tom, v akom stave sa nachádzajú teda cievy, ktoré sú vlastne diaľnice a cesty, ktorými sa transportujú všetky látky v tele. Ako druhé, robíme potom analýzu srdiečka. Zatiaľ to robievame jedným prístrojom. Chystáme sa na zmenu v tejto oblasti, ale vie do určitej miery predikovať, či tam sú už nejaké problémy alebo nie. A v konečnom dôsledku ešte robíme kvapku živej krvi pred aplikáciou prístroja Kingrelite aj po nej, aby človek videl, či v jeho tele je možná zmena a je možné zlepšenie tokových vlastností krvi už jedinou aplikáciou, alebo či potrebuje teda oveľa viac a vlastne je to taký dôkaz účinnosti prístroja a zdravotného stavu človeka ako celku. Čiže prečo vlastne tieto tri merania? Aký celkový obraz ti to vlastne odhalí o človeku? Tak robíme teda srdce, cievy a krv a to je vlastne to, čo spája naše telo s tými najrozšírenejšími ochoreniami, srdcovo-cievna a mozgovo-cievna ochorenia. Najprv obyčajne to beží proces tak, že buď pokazíme krv a následne ovplyvníme cievy a súčet oboch týchto faktorov ovplyvňuje srdce. Vždy sa všetko ovplyvňuje navzájom. Ešte do toho vstupuje autonómny nervový systém a regulácia celého systému ako celku a cieľom organizmu je teda zaisťovať vždy správne prekrvenie. A keď už sa to nedá, tak to poznáme. Studené ruky, nohy a iné problémy a rozvoj diagnóz.